Dobrý večer, je 18. mája roku 2017. Od mikrofónu sa vám hlási Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce dve hodiny. Dnes pokračujeme v téme, ktorú sme začali v sérii relácií, ktoré sme začali minulý mesiac. A tá séria s podtitulom Bojo planétu a mysle o ľudí. A takisto ako minulý mesiac aj teraz je môjim hosťom Tomáš Hlaváš. Dobrý večer. Dobrý večer. Českým poslucháčom aj vám Norbert. Zdravím vás. Tak, minulý diel relácie sme vlastne ukončili koncom druhej svetovej vojny. Spomínali sme, že oficiálny nacistický vesmierný program bol vedený Wernerom von Braunom a tajná časť nemeckého vesmírneho programu bola vedená Hansom Kamerom. No a po skončení druhej svetovej vojny boli v rámci operácie Paperclip presunutí títo ľudia do Spojených štátov. No a von Braun viedol, ako ste hovorili, ten oficiálny vesmírny program Spojených štátov, ktorý sa dodnes volá NASA. No a Kammer viedol tajný vesmírny program, ktorý nesie názov Solar Warden alebo Solárna stráž a stojí za ním militaristická časť tzv syndikátu. No a minule sme si vlastne povedali, že vlastne to bol koniec druhej svetovej vojny a že sa posunieme ďalej, teda, čo sa dialo potom. No, takže budeme, nadviažem na túto operáciu Paperclip. potom je tu korporátna časť tohto vesmírneho programu, alebo interplanetárny korporátny ko konglomerát e, ICC a za ním zase stojí korporátna časť syndikátu a najväčšie korporácie, ktoré majú čo dočinenia s technológiami a ich rozvíjaním. A takými korporáciami sú napríklad Raytheon, Lockheed Martin, Lockheed Martin Skunk, DARPA, Northrop Grumman a tak ďalej. Ale k tomu sa postupne dostaneme tiež. No a zo skupenie ľudí, ktorí nejakým spôsobom kontrolovali celý vedecký pokrok a operačný mechanizmus v nacistickom Nemecku sa nazýva tzv. odštiepenecká civilizácia. A títo ľudia si uvedomovali situáciu, v ktorej sa v rámci druhej svetovej vojny nachádzajú, keď Nemci začali vo vojne prehrávať na všetkých frontoch a videli, že vojnu v konečnom štádiu oficiálne prehrajú, tak začali diskutovať o budovaní svojich útočísk po tzv. svojej prehre. No a začali budovať enklávy v Južnej Amerike, Argentíne, Brazílii, na Antarktíde. No a pod vedením aj Hansa Kamlera budovali nacisti počas vojny sieť podzemných tunelov, a základní na týchto územiach. A rovnako aj kolónie na mesiaci, marce a asteroidoch. Ale Prosím. K tomu, sa, k tomu sa dostaneme, k tomu sa dostaneme neskôr. <laughs> Dobre. Sú okay. to dosť, dosť husté informácie, ale... Ale na by boli pravdivé. Hej. To sa časom potvrdí alebo vyvráti. No a účelom bolo, aby táto ich odštepenická civilizácia, nacistického Nemecka, fungovala aj naďalej a v podstate sa pred ukončením vojny zbavili a doslovne vzdali toho zvyšného aparátu, ktorý nebol zasvetený do veci v súvislosti s vesmírnym programom. No a čo sa týka Antarktídy, je aj podľa medzinárodného práva táto tento kontinent e, striktne diplomatická zóna, ktorá nejakým spôsobom rozdelená medzi všetky štáty sveta. A rovnako, ako aj mesiac, je tento región obývaný viacerými civilizáciami z iných svetov. No a jedným zo zdrojom týchto informácií, ktoré hovorím ohľadne mesiaca Antarktídy a iných exopolitických súvislostí. Je aj informátor tajného vesmírneho programu Cory Good, o ktorom ste mali možnosť počuť v úvodnom príspevku ešte prvej časti tejto série. Dobre, uh, ja by som, ja som sa, k tomu uh, Goodovi, teda, ak sa môžeme pri on zastaviť, on, ten chlapík sa zrazu iba objavil, a to nie je ani tak dávno, koľko, 10 rokov, naspäť, 2007. On myslím, že začal s týmito informáciami vychádzať pod pseudonymom asi takých, neviem či 5 rokov alebo menej ako 5 rokov dozadu, ale oficiálne potom už pod svojim plným menom začal v spolupráci s Davidom Vilkokom tieto svedectvá vynášať prostredníctvom o, jednej série, ktorú David Wilcock má na svojej internetovej platforme alebo internetovej televízii GAIA v roku 2015. No dobre, toto sú, toto sú dosť také čerstvé veci, ktoré ja viem, v Spojených štátoch veľa ľudí, aj keď sa pozriete, ja neviem, v médiách normálne v ako ktoré sú, vetery, ale sú, sú alternatívne, ak máte coast to coast, nie? tam zvyknú chodiť, alebo aj k tomuto, k Jimmymu Churchovi chodia Jasne. aj títo ľudia. A pár tých ich relácií som si ja vypočul, keď som takto šiel na dlhšie cesty. Neviem, čo si mám o tom myslieť, ale tak povedz uh, si aspoň, niečo o tomto Corey Goodovi, že čo, to je, čo to, čo to je za chlapíka? Že viete, ako, kto to je, že príde a začne rozprávať takéto veci? To, čo on o sebe tvrdí, Corey Good, je, že on ako malý chlapec ešte v polovici 70. rokov minulého storočia bol zverbovaný do vojenského programu pod názvom MyLab. Vieme oficiálne o takomto vojenskom programu, že existuje? Tento, tento program existuje. Dobre. No a tento názov je v podstate odvodený od termínu MyLab Military Abduction, čo znamená únos armádou. No a tieto tzv. únosy realizovala vojenská časť armády, alebo respektíve tajná časť armády Spojených štátov. No a účelom bolo okrem iného vychovávať si svojich tzv. supervojakov, respektíve aparát ľudí, ktorí sa potom v rámci MyLabu podielali na rôznych segmentoch jeho operačných činností. No oni tvrdia, že, že vlastne, že teda americká armáda bola zapojená alebo zapletená do niektorých týchto únosov, ktoré sa mali ako ukazovať, ako že, že, alebo, že ich uniesli mimozemšťania tomu sa postupne dostaneme, ale ako sa tie informácie budú, budú pomaly rozvíjať, pretože tam potom nastala určitá spolupráca s určitými skupinami, vďaka ktorým, respektíve na základe tej dohody s tými skupinami, bolo umožnené určitým aj civilizáciám robiť experimenty na ľuďoch. Okay. Dobre, a k tomu, a k tomu Korimu, teda, čo ešte čo vieme ešte o ňom? Uh, tak ako som spomenul, spomenul tak uh, bol Kori zverbovaný do tohto vojenského programu. A tu by som trošku vysvetlil ohľadne toho, ako fungujú uh, tieto tajné programy a akým spôsobom Regrutujú ľudí, ktoré tieto programy potrebujú na účely realizácie svojej agendy. Takže <kým> každé dieťa, vďaka svojim nejakým vrodeným dispozíciám, disponuje určitými schopnosťami, ktoré sa dajú za normálnych okolností a vhodných podmienok ďalej rozvíjať. No a niektoré deti majú mimoriadný talent dohľadne kreslenia alebo talent konštruovať a rozumieť sa veciam, ktoré sa týkajú, povedzme, technológií. No a iné deti majú zase telepatické schopnosti a u ďalších detí sú zase na základe ich dispozícií rozvíjané schopnosti infiltrovať sa do akéhokoľvek neznámeho prostredia a sú tým pádom využívaní ako super špioni a fungujú v rámci tzv. čiernych operácií alebo black ops. No, a Corigut bol na základe svojich dispozícií identifikovaný ako intuitívny empat. Čo znamená, že jeho schopnosti boli predurčené na vytušenie nebezpe nebezpečenstva, klámstva alebo podvodu. No a koncom 80. rokov, po asi 10 rokoch služby pre MyLab, mu bola pridelená ako on tvrdí, funkcia ako intuitívneho empata, ktorá slúžila ako podpora pre delegátne miesto, ktoré len veľmi nedávno, a to veľmi nedávno, to dávam príklad nejakých 30 rokov dozadu, podľa tých informácií, ktoré on sprostredkoval, získal tento tzv. syndikát, ktorý menežuje tajný vesmírny program v tzv. Rade Superfederácie, kde sú zastúpené viaceré skupiny ľudí z iných svetov alebo iných civilizácií. No a v tomto programe fungoval Good 20 rokov a jeho primárnou úlohou bolo okrem iného vypočúvať aj narušiteľov, ktorí prišli buď do solárneho systému alebo v rámci Zeme za účelom zistiť, čo je ich cieľ, za akým účelom prišli, akú majú agendu a tak ďalej. Dobre, nezvrhujeme sa teraz zase do tej, uh, do tej témy, že Men in Black, alebo to mi tak prípada teraz toto. Hej, to vlastne, keď, keď, keď bereme do úvahy napríklad tieto, no, tieto sci-fi filmy a k tomu, k tomu sa uh, fakticky aj neskôršie dostaneme, tak uh, tieto informácie sú aj prostredníctvom sci-fi filmov podávané ľuďom v tzv. formáte, on no, sa to volá anglickým termínom soft disclosure, kde sú postupne ľudia, neviem, či poviem správny termín, inseminovaní charakterom týchto informácií, aby sa postupne adaptovali na tento charakter informácií. Takže vlastne hovoríte, že, že tie sci-fi filmy, ktoré sú alebo niektoré, ktoré robia, je, sú Uh, predkané takýmito informáciami, aby ľudia podvedome vlastne si sa skamarátili s, s, týmito, s týmito, myšlienkami? Alebo ano. s tou tzv. realitou? Uh, ja potom neskôršie k tomu dôjdem, uh, pretože tí tvorcovia z cify -fi filmov, ako napríklad Gene Roddenbury zo Star Wars, alebo uh, Glenn Larson, ktorý, ktorý uh, stál za neviem, Galaktika, Galaktika, myslím, uh, sa volal ten, uh, ten seriál, uh, tak uh, oni mali informácie z prostredia tohto tajného vesmírneho programu. Priamo. Dobre, a teraz, dobre, Good, tam teda uh, fungoval 20 rokov bavíme sa teraz. Ja, ja, to, ja, to, budem hovoriť na plné ústa, že Men Black. No a, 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 čo teraz? Dobre, stadial, tam skončil, veríte, že 20 rokov, a čo, čo teraz robí? Bo... On určitú, určitú, dobu, dobu fungoval vlastne ten, ten, program, ktorý, ktorý on absolvoval, sa volal 20 a späť. 20 rokov a späť. Čiže vlastne on bol v nejakom časovom úseku e, pribratý do tohto, do tohto programu, kde on plnil svoje, jednoducho svoje funkcie v rámci ako bežný, bežný obyvateľ. E, mal, mal, myslím, že v IT priemysle on fungoval a, a pre nejakú banku myslím, že robil a e, je to trošku je to komplikovanejšie, pretože tento program 20 rokov, 20 rokov a 20 rokov späť je určité časové okno, ktoré fakticky hovorí o tom, že on, on pokračoval on proste ako bežný, bežný človek, ale v určitom úseku bol zobraný do tohto programu a bol. bol akoby časovo vrátený, späť. Ak to chápete. Ja chápem, čo hovoríte. <laughs> Takže, dobre, no, dobre, fungujem normálne, Lichtner toto teraz uh, robí nejaké radíko a vráte ma späť v čase, je ja neviem, 20 rokov a potom tam začnem robiť uh, tie isté veci. To, alebo to, čo mi povedia teda. Hey, v ja určitom, chápem, ja v určitom, chápem, čo hovoríte, len sa mi to nezdalo, Áno, bo... v, určitom, v, určitom, v určitom úseku, ja, ja neviem, teraz poviem, že v roku uh, 1988 bol pribraný do tohto programu, kde plnil funkciu intuitívneho empata, ktorú plnil 20 rokov z hľadiska vnímania nášho času. 20 rokov túto funkciu plnil ale po skončení tejto funkcie tohto 20-ročného obdobia bol znova vrátený do časového úseku roku 1988. To je fajn, ale 20 rokov ja mám dosť veľa rokov, vy ste mladí, ale 20 rokov sa na tom vašom ksichte podpíše, Tomáš. Hej. To je to je ďalší. Toto to mi je... vysvetlíte. Hm. Ja iba tak hovorím, že viete, pred 20 rokmi hm. A sa na mojich si dalo aj pozerať a už po 20 rokoch je to predsa len trošku to je, to je ďalšia, ďalšia vec ktorý vlastne tie technológie ktorými disponuje tento, tento vesmírny program spočíva v tom že tie technológie majú aj charakter spätného regresu čiže oni môžu človek ktorý podstúpi tento čas 20 ročný Spätne ho vrátiť bez nejakých znákov toho, že by, že by zostarol, ale... vy hovoríte, že tá, tá technológia by povedzme mne umožnila vrátiť sa 20 rokov v čas, nie len v čase, ale aj v, vo výzore a to znamená, že by som šiel 20 rokov naspäť a 20 kg naspäť, je. Normálne, že, že by som šiel do... Trebárs. Trebars. A... Otázka ja, je, ja a presne... pamätal ja... si on tých 20 rokov, ktoré ho vrátili? Podľa tých informácií, ktoré on hovorí, uh -huh. tak si ich pamätá. A na základe, na základe toho, čo on hovorí, že prečo si to napríklad pamätá, keď niektorí ľudia, ktorým, ktorým sa neskôr vrátime a tieto veci napríklad zažívali aj kozmonauti, pretože niektorí kozmonauti v rámci bežného vesmírneho programu si niektoré veci nepamätajú. Tak uh, nepamätajú si ich z toho dôvodu, že po návrate zo svojej misie uh, prechádzajú procesom tzv. blank slating, kde sú vymazané ich spomienky. Počúvajte, a... tu vás musím zastaviť. <hým> ja som. A inak ospravedlňujem som poslucháčom, včera som zistil vlastne, že čo sa deje s tým videom, čo som, čo som robil vlastne na tej konferencii. Toto v Bratislave už asi 3 týždňa, len bohužiaľ ten pán, ktorý to mal strihať, tak má proste zdravotné problémy, tak to zobral teraz Igor Jurečka vraj do rúk, tak on to bude, bude dávať dohromady, aspoň taká informácia zo včera, tak možno týždeň, dva mu to bude trvať lebo tam treba dva tie jazyky pospájať, lebo musia urobiť dva videá. Ale aj to chcem povedať, že ten ruský kozmonaut, ktorý tam sedel, ja som sa ho pýtal na nejaké, na nejaké veci a on mi neodpovedal, že nie, nevidel som. Ja som sa ho pýtal, že či tam za okienkom videl nejaké veci, ktoré by tam nemali patriť. Tak jemne som sa ho a je odpoveď bola táto, že nepamätám si. A ja som to v tej dobe vlastne. Neviem, či som to minule spomínal, ale ja som to. Uh, Vyniel som z toho jeho zlú angličtinu, že proste nevy sa vyjadri, tak povie, že nepamätám si a hotovo. Myslíte si, že to myslel vážne, že nepamätám si? No tak ja si myslím, že to bol presne tento prípad. Akože povedal mi pravdu. Je, že že on povedal pravdu. Že jednoducho si prešiel tým procesom, kde mu boli určité veci vymazané. A to je vlastne to, čo viacerí insideri z tohto tajného vesmírneho programu tvrdia, že táto časť spomienok, alebo respektíve špecifických spomienok je vymazaná. Len tam je určitá určité špecifikum u ľudí, ktorí sú ako je Corey good, respektíve ľudia, ktorí sú, majú tie schopnosti, ktoré má on ako intuitívny empat, že títo ľudia sú nejakým spôsobom aj tomuto procesu blankslidingu odolní a vlastne tie spomienky sú nejakým spôsobom, není, není možné ich nejakým spôsobom vymazať alebo Eliminovať. Chcem sa vás pýtať takto. Určite ste videli, lebo ja, keď už ja som videl, tak by ste museli vidieť. Niektoré videá oni robia také, ako predobecenstvom robia aj, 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 Willcock, aj aj, aj, Good, aj, aj Spolu. Som videl nejaké videá. A že robia také konferencie, to môžeme nazvať, alebo čokoľvek. Ale to osadenstvo, lebo podrite sa, ja aj minule som povedal poslucháčom, a to je pravda, že vaša myseľ je taká, jak padák, že lepšie hmm. pre vás funguje, keď je otvorená. A ja mám otvorenú myseľ, ako ja s týmto problém nemám. Na druhej strane som dosť skeptický človek. A keď vidím tie seanse, ktoré uh, oni si tam natáčajú, aj ten uh, aj ten spôsob tie vtipy, to, to, čo je medzi tým, medzi tým to, čo vy hovoríte, čo oni tam púšťajú. A vidím reakciu tých ľudí, mi to prípada ako kult. Nehnevajte sa. Hmm. Tí ľudia sú takí, akože úplne s bázňou sa na nich pozerajú a čokoľvek oni povedia, tak ako, aj, aj keď to nie je veľmi vtipné, tak sa zasmejú A Je to také divné, mi to je, rozumíte? Ako... Úplne, úplne súhlasím s vami. V tom no tán. tak vidíte. Ale v určitom špecifiku, akože by som súhlasil s vami v tom, že že no, ten, ten, ten kultúrny kontext americký je nejakým spôsobom infikovaný aj tými, aj tými komédiami, alebo tým spôsobom, že hoci akú, s prepačením blbosť, keď človek povie, tak alebo, alebo nepodstatnú vec, tak tí ľudia začnú reagovať a začnú sa smiať. Ja viem a to, a je, to a... je napríklad toto to, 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 to je napríklad ten taký taký rušivý moment, ktorý ja vnímam, ale. Tým. Teraz ja nevrátim, mm -hmm. že tie vtipy sú, to, to je ako jedno, ja to, to ja nebudem hodnotiť, ako možno ja nemám zmysel pre humor, ako z, to, z tohto sa nestriela. Čo ja hovorím je, že tie reakcie tých ľudí, pozrite na tie ksichty, vidíte na, no, alebo proste oni niečo hovorí, kamera je na ľudí, pozrite sa a vidíte tie reakcie, tie, tie mimozmyslové a mne to pripadá proste, Pripadá mi to ako fanatických veriaci aj v kostole, a, a ospravedlňujem sa všetkým veriacim, hej, a, a proste pripadá mi to, že, viete, to je také, že bez, bez otázok, hej, že, že, áno, proste čokoľvek ten, tí ľudia, tí dvaja povedia, oni to berú ako fakt, a čo je fajn, a teraz sú dve možnosti, budem tí ľudia dali nejaké dôkazy a potom, ja, je to v poriadku, no, lebo sú iba, iba tomu veria, Viete, lebo aj keď oni majú, urobia si tam slideshow, aj neviem, čo ukazujú, a to sú všetko nejaké nákresy, a viete, mm. ako, ne, však mm. dobre, video donies, fotky donies, keď už o tom rozprávaš. Viete, toto mne, uh, a pôjdeme do prestávky, toto mne nesedí, že uh, však dobre, OK, všetko, čo, čo hovoria oni, a, a určite toho povedali viac, než čo som ja, ja bol schopný vypočuť si, a fajné, čo hovoríte vy, viete, ako to je v pôde, dobre, je nejaké disklo, že bavia sa o tom, že, že možno bude čiastočné, ale oni chcú úplne a to je všetko ako v poriadku, ale však keď majú povolené o tom rozprávať, tak prečo to tým ľuďom neukážu? Viete, lebo potom ste na tom naozaj ako, ako ten veriaci. E, neurážajte sa nikto, prosím vás, kto je veriaci. Proste ten človek verí v Boha. E, ako on vie, nemá dôkaz, ale verí. E, a čo je fajn. A títo, čo tam sedia, mi tiež pripadajú, že ako však dobre dôkazy nie sú, však pár obrázkov, ja som videl tiež obrázky Boha, ako to namalované, to je fajn. Video som nevidel. Takisto, jak oni nevideli video o tom, čo títo rozprávajú. Takže, potom, nakoniec, sú to veriaci, lebo, nie v tom zmysle, že náboženstvo, ale proste v niečo v niečo veria bez dôkazov. Tak, je to viera, viete, lebo Viera a uveriť sú dve, veľk dve rozdielne veci. Mm. <laughs> Takže uh, však keby im ukázali video alebo nejaké fotky, však toto zelený mužiček alebo vyzerá, ako človek a tam je lietajúci a niečo, tak, tak potom nie ste veriaci, tak proste vidíte a uveríte. Nie? A toto sa mi nezdá, že keď teda, a tým už ja končím a môžete odpovedať, keď teda im bolo dovolené o tom rozprávať, prečo nie sú dôkazy? Takéto hmatateľné, myslím. No, niektoré veci, čo sa týka hmatateľných dôkazov, e, nie sú jednoducho k dispozícii, pretože tie hmatateľné dôkazy sú napríklad aj, obsahujú aj, čo sa týka vesmírneho programu a týchto informácií, aj súbory, s ktorými prišiel alebo nejakým zádračným spôsobom skončil... E, v Moskve Edward Snowden. A tieto informácie boli uh, po tom, ako on skončil v Rusku, uh, dekryptované, ja myslím, približne, teraz tomu asi budú dva roky. A väčšina, väčšina týchto častí, respektíve týchto informácií, uh, sa týka práve tohto kozmického programu, len tieto informácie budú použité až keď príde moment, kedy bude možné tieto informácie zverejniť zo strategického hľadiska, ale to predchádzam udalosti, respektíve veci, ktorý, budeme, ktorými sa budeme venovať v ďalších častiach relácie. Ale čo sa týka napríklad týchto informácií, je... zaujímavý ten moment, že tí ľudia nemusia mať z môjho chápania jednoducho hmatateľné, určití ľudia nemusia mať hmatateľné dôkazy, pretože sú informácie, ktoré, ktorými človek rezonuje aj podvedome, ktoré si aj nejakým spôsobom zažil. Ak ideme napríklad do oblasti minulých životov a napríklad týmto záležitostiam sa venoval aj človek, ktorý aj pochádza z našej geografickej oblasti a je zakladateľom transpersonálnej psychológie. Je to známy psychiatr pôvodom z Česka, ktorý po 68. roku skončil v Amerike a jeho meno je Stanislav Grof, a ktorý sa venoval aj týmto záležitostiam. Takže, ale je samozrejme tieto kritické, kritické, vnímanie reality je veľmi potrebné a je veľmi dôležité konfrontovať to s terajšou realitou. Dobre, dáme si prestávku. Tomáš, keď presvedčíte mňa, tak presvedčíte každého, verte mi. Tak vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Moje most je stále Tomáš Laváč. No a bavíme sa teda o Korigúdovi. Nepresvedčili ste ma, však uvidíme, asi bude dosť času na to. A, dobre, vy ste verili, že, že ho vrátili v čase, fajn. A teraz čo, on, on, čo potom robil tých potom, keď, keď bol vrátený a disponoval nejakými technológiami, alebo čo, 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 čo vlastne, z akého dôvodu ho tam vrátili? Hej. No tu by som chcel podotknúť to, že ja ani nepotrebujem presviečať, ja len, ja len sprostredkujem tie informácie, ktoré sú z určitých zdrojov a to, ako s tým naložíte vy alebo poslucháči, je samozrejme na vás a na vašom vnímaní. No a to, čo Korigút to, čo tvrdí, je to, že z titulu tej ó, funkcie intuitívneho empata, aby mal kvalifikovanú informačnú bázu, v rámci toho, že fungoval ako, ako podpora tejto, no, tohto, tohto syndikátu v tejto rade superfederácie, super bolo, aby, disponoval, teda, aby mal tú kvalifikovanú informačnú bázu, tak disponoval technológiou, ktorá sa volá smart glass, alebo takto on nazýva smart glass, čo je v podstate niečo ako naše tablety, len vyzerá to ako bežný kus priehľadného plexiskla, ktorý keď sa aktivuje mentálne, tak sa danému subjektu, ktorý ho aktivuje, v tomto prípade Korimu, objavili informácie, ktoré súviseli s našou skutočnou históriou a históriou vesmíru čiže niečo ako kozmický internet. Počkajte, on tvrdí, že tá história, ktorú my poznáme, že to nie je pravdivé. Tak myslím, aj z môjho, z môjho pohľadu je to, že históriu samozrejme píšu, píšu výťazí a v súvislosti s vnímaním toho, ak históriu píšu výťazí, tak tomu aj patrične tá história zodpoveda. No dobre, a akým informáciám sa teda dostal vďaka tejto technológii? No, vďaka týmto tabletom, smartglasom, prišiel do styku s faktami, kde boli uvedené poznatky o tom, že Nemci už počas vojny sa dostali na mesiac, aj na Mars. A to, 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 tieto, tieto informácie sú podporené aj neskôršie informáciou. Dosť často používam toto slovo informáciou, ale neviem, neviem iný výraz, a, a, ktorý, ktorý by to lepšie reflektoval, tak. A, s týmito poznatkami prišiel Však aj... Informácia je fajn, to môžete používať, to slovo informácia môže byť aj pravdivá, aj, aj falošná, takže áno, informácia. Hej, a s týmito informáciami prišiel aj William Tomkins, ktorý bol hlavný konštrukčný inžinier misie Apollo, a ku ktorému sa no, bližšie vrátime za chvíľku. A v rámci týchto svojich svedectiev Cory Good spomenul aj to, že mesiac je v podstate neutrálna diplomatická zóna, kde operujú viaceré civilizácie a ktorú ani tí najhorší nenarúšajú. No a Nemcom bolo umožnené si tam postaviť maličku základňu s názvom Mesačné operačné veliteľstvo. No a teraz sa vrátim k už spomínanej operácii Paperclip. V rámci nej prebiehal v povojnovom období tzv. brain drain alebo odliv mozgov, kde tie najväčšie vedecké kapacity a géniovia rôzneho druhu boli regrutovaní pre rôzne druhy tajných programov. 20% podľa tých prameňov. Bolo z USA a zvyšok 75 z iných častí sveta. A veľmi veľká časť pochádzala z východnej Európy a Južnej Ameriky. No a celkovo do 60 miliónov ľudí bolo vtiahnutých do týchto programov, vrátane vojenského programu MyLab. Počkajte, 60 miliónov ľudí, a to sa nenašiel jeden do predminulého roku, kto by tieto informácie pustil von. Viete, 60 miliónov ľudí, veľa. Hm. Časť, časť tých ľudí fungovala aj mimo, mimo, mimo planéty. Myslím si, že väčšina časti z týchto ľudí, ale k tomu sa tiež dostaneme a podľa... Tých zdrojov informácií bolo to, že tí ľudia, ktorí operovali mimo planétu Zem a ktorí fungovali v rámci tohto programu, tak im bolo zase povedané, že na planéte Zem vypukla katastrofa, nukleárna vojna a takéto záležitosti, čiže ten, nemali, nemali, kontakt, nemali kontakt s ľuďmi túto na planéte a časť zas tých ľudí prešla tým procesom tzv. blackslating a teda jedni z tých najodvážnejších, ak bereme do úvahy, že tieto informácie sú pravdivé, tak vystúpili s týmito faktami na verejnosť a sú to dosť kvalifikovaní ľudia, ako som spomenul, konštruktér hlavný misie Apollo, William Tompkins a ďalší ľudia ako seržant Clifford Stone, ale k tomu sa neskôršie tiež dostávame. Dobre, povedzte mi jednu vec. Prečo uh, tieto letajúce daniere sa začali objavovať až, alebo správy o tom, že ľudia to videli až po druhej svetovej vojne, že tam nejak sa roztrhlo vrece s nimi, sa mi zdá, že 46. 7. rok a títo a kdejakí ufológovia, alebo títo tvrdia, že pravdepodobne kvôli tomu, že, že bola zhodená tá atomová bomba, boli zhodené atomové bomby, že že potom sa začali obojevať, že preč, prečo to bolo vlastne, alebo čo, čo sa dialo po tej druhej svetovej vojne s týmto? Ja, ja to chápem tak, že jedný, jedným z dôležitých impulzov bol aj tento fakt. O, atomová bomba. Ale ako som už spomenul v prvej časti relácie, tieto styky a o, zážitky s ľuďmi z iných svetov prebiehali počas celej histórie. A k tomu postupne teda dospejem a, a budem teda určité, určité veci teda rozoberať, ale tu by som chcel teda pripomenúť, že po tej druhej svetovej vojne, ako ste povedali, tak bolo niekoľko zo, aj zostrelených alebo havarovaných neidentifikovaných lietajúcich objektov. No a jednou z úloh vtedy novo vznikajúcej CIA v rámci vojensko-priemyselného komplexu v Spojených štátoch bolo utajovanie týchto prísne tajných informácií, ktorých charakter bol senzitívnejší ako projekt Manhattan. A projekt Manhattan bol, ako mnohí vedia, programom vývoja atomovej bomby, na ktorom pracovalo asi 100 tisíc ľudí, ale to informačné rozčlenenie bolo koordinované takým spôsobom, že Nikto nevedel, čo bude výsledkom celého snaženia v rámci Manhattanu. No a ohľadne týchto havarovaných objektov existovali a doteraz existujú týmy, tajné týmy, ktoré navštevovali a navštevujú miesta týchto havárií. A jedným z ľudí, ktorí tieto mesta navštevovali, bol aj ďalší informátor v rámci tohto segmentu informácií, seržant Clifford Stone, ktorý žije doteraz a ku ktorému sa potom ešte vrátime. No a do týchto záležitostí bola samozrejme angažovaná aj Kanada. No a tu sa zmiením o Wilbertovi Smithovi. A Wilbert Smith bol kanadský rádioinžinier, ktorý v 50. rokoch minulého storočia pracoval pre kanadskú vládu a neskôr pracoval pre ministerstvo dopravy. A angažovanie sa v záležitosti UFO začalo v septembri nejak 1950, keď svojmu šéfovi napísal prísne tajné memorandum, ktoré obsahovalo informácie obdržané počas jeho návštevy vo Washingtone. No a memorandum s dátumom 21. november 1950 hovorí o tých najtajnejších informáciách, ktoré sa zmienujú o existencii lietajúcich objektov, s tým, že sa v tomto memorande zmienuje aj o existencii skupiny známej neskoršie ako Majestic 12 alebo Majestic 12, ktorú toho času viedol Vanevar Bush. Nejak spojený s Bushovou rodinou? Ja som si nedohľadal informácie nejakého, nejakého priamého spojenia, ale zrejme je, je možné, že tam nejakým spôsobom bude v rámci nejakej tej rodovej genealógie, nejaké, nejaké príbuzenstvo, ale to v tejto chvíli nemôžem, nemôžem nejako potvrdiť, ale o, tento Váne Varbuš bol vedec, vynálezca a profesor elektrického inžinierstva, ktorý viedol počas vojny vedecko-výskumné centrum Spojených štátov, cez ktoré sa realizoval aj projekt Manhattan. A on bol jedným z tých, ktorý presviečal americkú vládu skonštruovať atomovú bombu. No a okrem tejto skupiny Majestic 12 vykonávali dohľad a kontrolu nad týmito informáciami aj vzdušné síly a spomínaná CIA. K založeniu Majestic 12, asi v roku 1953, predchádzalo založenie výkonnej koordinačnej skupiny, ktoré cieľom bolo koordinovať mimozemské projekty a informácie, ktoré prináležali tejto téme. A táto skupina začala fungovať ešte za prezidenta Harryho Trumena v roku 1947. A bez schválenia tejto skupiny neboli posunuté jednoduché informácie zmieneného charakteru prezidentom alebo jeho nasledovníkom. A členom tejto skupiny bol aj vtedajší americký minister obrany James Forrestal. A Forrestal si ešte počas vojny vybral jedného človeka, ktorý by riadil. Tajný námorný program, cez ktorý získavali Američania vedomosti od nacistov v rámci toho, čo robili ohľadne kozmických technológií a čo sme spomínali ešte v predchádzajúcej relácii. A tento človek, ktorý potom riadil tento tajný námorný program, bol admirál Rico Bota. A teraz spomeniem jednu súvislosť, ktorá sa odohrala z 24. na 25. februára v roku 1942 v Los Angeles, ktorá sa volá L.A. Air Raid Incident kde námorníctvo a vzdušné síly získali po havárii dva lietajúce taniere. A ten, ktorý mal vzdušné síly, šiel potom na základňu v Wrightfield, ktorá vtedy bola výskumným zariadením vzdušných síl pre zahraničné v úvodovzovkách. Bol taký no, zaujímavý názov tohto výskumného zariadenia zahraničné letecké technológie. No a 25. februára Rico Bota, ktorý stal na čele divízie námorníctva pri úrade pre letectvo, dostal rozkaz prísť na základňu v Wrightfield na začiatku marca. A ako aj ukazuje dokument na základe slobodného prístupu k informáciám, dôvodom uvedeným v rozkaze ktorý bol udelený Botovi, je súvislosť s vývojom motora. A Bota bol okrem iného aj expertom v súvislosti s vývojom motorom. A okrem iného bol aj osobným priateľom J.K. Northropa a Williama Boeinga, ktorí neskôr založili spoločnosti, ktoré sa venovali letectvu a leteckým technológiám. No a keď už sme pri týchto incidentoch, tak spomeniem ešte udalosť, ktorá sa 4. júla v roku 1947 odohrala v americkom rozveli. A svedkami tohto incidentu bolo veľké množstvo ľudí, čo svedčili no, respektíve videli, čo sa, čo sa stalo a o tom písala aj vtedajšia dobová tlač a rádia. No a táto udalosť vyvolala vo verejnosti veľké znepokojenie a občania si potom v súvislosti s týmto incidentom kládli otázky. Dostali odpoveď, že to bol vzdušný balón? Dostali odpoveď potom 8. júla od veliteľa vzdušných síl generála Williama Blancharda, ktorý oznámil tlačí nájdenie lietajúceho disku. No a toho istého dňa veliaci generál vzdušných síl Roger Remy oznámil, že vzdušné síly objavili, ako ste povedali, meteorologický balón, ktorý sa zrútil. No a to bol základný kameň klamstiev ohľadne podobných incidentov, ktoré sa odohrávali po dobu ďalších 70 rokov. No a teraz náspäť Gríkovi Botovi. Ten, ako som spomenul, viedol tajný námorný program za asi 30 špiónmi a na základe aj svedectiev spomínaného hlavného inžiniera programu Apollo, Williama Tompkinsa. Tieto operácie sa uskutočňovali pri najmenšom medzi rokmi 1942 až 1946. No a tento špionážny program samozrejme zistil, že nacisti vyvinuli minimálne 30 prototypov antigravitačných lietajúcich strojov. No a s následne získanými informáciami v rámci kreovania vojensko-priemyselného komplexu mal dohľad nad výberom leteckých spoločností a rôznych think tankov a vládnych laboratórií, ktoré zdokonalovali, vyvíjali alebo uskutočňovali reverzný inžiniering týchto spadnutých objektov, admirál Richard Bird. A k nemu sa vrátim za chvíľku. Ja sa tu chcem spýtať, áho, hovoríte, že, alebo že ten špionážny program teraz zistil, že nacisti vyvinuli až 30 prototypov antigravitačných letajúcich strojov. Prečo? Aspoň jeden nepoužili, použili, aby vyhrali vojnu. Hm. No, k tomu, k tomu prídem za chvíľku. No a dobre. Ok. Hm. No a úlohou tohto Williama Tompkinsa, ktorý bol konštruktér no, a šéf inžinier programu Apollo, bolo Rickovi Botovi asistovať v rámci technickej expertízy a pochopiť, ako tieto zariadenia operujú a následne zrealizovať vedecké know-how a uplatniť ho potom v praxi. A potom meetingov, na ktorých sa títo rôzni no, ľudia zúčastňovali, okrem Tompkinsa a Botu, boli jeden, jeden, až podľa tých zdrojov traja námorní kapitáni a nejaký stenograf. No a Tompkins aj zverejnil dokumenty vydané bývalým ministrom obrany Forestalom, ktoré hovoria o sformovaní alebo sformalizovaní akvizičného programu ktorý disponoval tajnými technológiami na čele s admirálom Botom. A Rico Bota potom šéfoval novo vytvorenému úradu pre výskum a vynálezy od 19. mája, veľmi krátko po vojne v roku 1945. No a teraz prejdem tým veciam, ktoré ste sa pýtali ohľadne toho, ako tie technológie využívali nacisti. Potom ako sa spomína, na ktorú som spomenul, tú odštepeneckú nacistickú civilizáciu so svojimi technológiami a personálom, keď sa dostala do Antarktídy, ktorú, ktorú som tiež spomínala v súvislosti s tým uh, ich únikom cez Južnú Ameriku, ako uh, po vojne a krátko pred vojnou unikali, tak americké ministerstvo obrany poslalo te, do tejto oblasti vojenskú námornú flotilu pod vedením admirála Richarda Byrda. No a táto operácia nesla meno High Jump. A tam zažila táto flotila situáciu, keď z mora a z pevniny na Antarktíde vyšli alebo vzlietli stroje, ktoré sa pohybovali enormnou rýchlosťou a ktoré z väčšej časti zlikvidovali flotilu admirála Birda. No a potom to debakli sa Američania vrátili naspäť a Bird o tejto udalosti referoval prezidentovi Trumanovi. Ale doteraz väčšina častých informácií, o ktorých mu reportoval, sú pod zámkom. A táto udalosť potom mala podľa svedectiev rôznych za následok, že ministerstvo obrany išlo za vedcami z paperclipu, ktorí boli po vojne presunutí do Spojených štátov a ako som spomínal teda v minulej časti, stáli za kreovaním novovznikajúceho amerického vojensko-priemyselného komplexu. No a títo veci sa potom zmienili ministerstvu obrany, že o tejto skupine odštie peneckej vedia. A Američania ich potom požiadali, či by im mohli sprostredkovať s touto skupinou veci z paperclipu kontakt. No a to potom viedlo k stretnutiu skupiny s prezidentom Trumanom. No a odštepenecká skupina samozrejme vedela, že americká vláda po rozveli a tých iných incidentoch vytvorila systém kontroly nad týmito informáciami, ktorých odhalenie by malo za následok fakticky kolaps súčasného charakteru spoločnosti a začala robiť voči američanom výpady. A jedným z takýchto výpadov bol potom rok, nebolo to teda tesne po vojne, ako by ste možno očakávali, ale jedným z týchto výpadov bol potom rok 1952, keď sa nad Washingtonským kapitolom objavila flotila lodi tejto odštiepeneckej civilizácie, čo bolo v podstate podľa tých informácií ľudí, ktorí sú zainteresovaní do tejto celej situácie, tak to bolo posolstvo americkej vláde, aby podpísala s touto skupinou dohodu za to, že táto odšiepenecká skupina neodhalí sama tieto veci a technológie. No a tým pádom z obáv pred stratou monopolu nad ropným biznisom a z obavy toho, že ľudia budú konfrontovaní s úplne inými informáciami, americká vláda pristúpila na dohodu. A Harry Truman a potom jeho následovník Eisenhower, dohodu aj uzavreli. A tým pádom infiltrácia vojensko-priemyselného komplexu Spojených štátov, touto skupinou bola završená. Dáme si prestávku. Jednu vec ja môžem potvrdiť, že 5. marca v roku 1947 v čelských v novinách, ktoré sa volajú El Mercurio, vyšiel článok, že bolo urobené interview, rozhovor s týmto, s týmto byrdom a varoval Spojené štáty, že by sa mali nejakým spôsobom pripraviť na, na to, aby sa pripravili a začali sa chrániť proti možnosti invázie krajiny nepriateľskými lietadlami, ktoré by mohli prísť z polárnych regiónov. O 5 minút sa opäť vrátime. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Témou je stále boj o planétu a mysle ľudí. Mojim hostom je Tomáš Hlaváč. A Tomáš, eh, sme, že už v tejto relácii teda pôjdeme, k, prejdeme k obdobiu. Ako do toho všetkého zapadá Kennedy? No, John Fitzgerald Kennedy o, o, po vojne spoločne s Jamesom Forrestalom navštívil Nemecko. A neskôr na základe Forrestalovej požiadavky sa mal stať aj trvalým členom jeho týmu. Avšak potom, ako jeho starší brat Joe v 1944. počas vojny zahynul, tak... Kennedyho otec, ktorý bol toho času veľvyslanec Spojených štátov vo Veľkej Británii, chcel, aby JFK vstúpil do politiky. No a v roku 1946 sa potom skutočne Kennedy stáva aj kongresmenom. No a Kennedy bol o týchto nacistických programoch, rozvele a iných veciach kvalifikovanie informovaný ako Forestalov člen týmu a neskôr aj napísal knihu, v ktorej sa o tom zmienil a tá kniha má názov Prelude to Leadership, ktorá vyšla po jeho smrti. No a v nej potom Kennedy spomína na obdobie, keď bol počas okupácie a po vojne v Európe a v Nemecku. No a Forestal vzhľadom k tomu, ako veľa vedel, sa stal neskôr zrejme bezpečnostnou hrozbou. Uh, prezident Truman, potom ako sa James Forrestal zmieňoval o jeho vedomostiach, ako aj o prísne tajnej operácii admirála Berda Operation alebo operácia High Jump viacerým ľuďom, ho v marci v roku 1949 požiadal, aby rezignoval. Forestal potom poslal rezignačný lístok a následne bol zavretý na psychiatriu ako svojho času aj doktor Viktor Schauberger, o ktorom sa, som sa zmienil v prvej časti tejto relácie. 22. mája 1949 bol Forestal zavraždený vyhodením z okna psychiatrickej liečebne, plachtou priviazanou okolo jeho krku a jeho druhý koniec bol upevnený v izbe. No a zaujímavosťou je, že deň predtým jeho bradu upovedomil autority, že Jamesa z tejto liečebne berie a po tejto Samovražde, alebo vražde. Vyberte si, čo chcete. No Potom... viete, že mňa tiež samozrejme, za bol, boli aj v Spojených štátoch vo Veľkej Británii samovraždy rôzneho druhu. V Amerike dvakrát sa strelilo do hlavy a ja neviem čo, trikrát do chrbta aj také boli. A prehlásilo to pre, ako vyhlásili to ako samovraždu. Tuto sú nejaké e, indície, že by ho niekto vyhodil, mohol sám skočiť, nie? Samozrejme, ako policajti môžu operovať aj s týmito informáciami a e, treba teda brať ale do úvahy e, všetky tie veci, tie jeho poznatky. Kui e, Bono, komu jeho vražda prospela. Smrť teda skôr nie je vražda. A, respektíve smrť, Aj, smrť. Respektíve alebo samovražda. Takže... A potom po tejto samovražde boli samozrejme jeho denníky skonfiškované. A teraz prejdem k skupine Majestic 12. Táto skupina bola pod týmto menom založená, ako som spomenul, začiatkom 50. rokov, potom ako sa Eisenhower obratil na člena rady pre medzinárodné vzťahy Nelsona Rockefellera, ktorý bol toho času jeho poradca. A cieľom bolo mať dohľad nad informáciami týkajúcich sa UFA. Na túto skupinu sa vo veci utajených záležitostí v liste Forestalovi odvolával už Truman, keď písal, že tieto skutočnosti by nemali po konzultácii s pánom Vanevarom Bushom, šéfom Majestic 12 a Alanom Dullesom, šéfom CIA, opustiť oválnu pracovňu. No a potom Trumanove aj Eisenhowerove dokumenty poukazujú na existenciu tejto prísne tajnej vojenskej vedeckej skupiny zodpovednej za narábanie s informáciami ohľadne mimozemského života a technológií. A Majestic 12 dostávala okrem iného obrovskú logistickú podporu Pentagonu a bola zároveň úzko spojená s tajnými operáciami CIA a navyše bola mimo priamého dohľadu prezidenta. No a počas prezidentovania Eisenhowera ten technologický a reverzný inžiniering spadnutých strojov bol presunutý do podzemných základní v Nevade a Arizone a potom väčšia časť kontroly nad týmto inžinieringom bola presunutá pod uh, krídla civilných agentúr. Eisenhowerovi bol umožnený prístup do týchto zariadení až po jeho hrozbe, že pošle na územie Area 51, Area 51 a S4 armádu. A v roku 1954 mal podľa informácií ľudí z prostredia tajného vesmírneho programu Eisenhower na základní Edwards Air Force Base stretnutie s benevolentnými bytostiami, ktoré za ďalší insider tajného vesmírneho programu a spomínaný konštruktér programu Apollo William Tompkins označil ako Nordikov. Na vysvetlenie, tie, tie benevolentné bytosti, to sú tí to sú dobrí mimozemšťania. Dobre to chápem? Áno, malevolentné, ten termín malevolentné bytosti sú bytosti, ktoré majú nejakú negat, ne, negatívnu agendu a benevolentné, bene, benevolentné bytosti majú pozitívnu agendu, respektíve, alebo neutrálnu, hm. môžeme, môžeme tak povedať. Teraz, aby som ja chápal, lebo toto prvýkrát ja počujem. Hmm. A benevolentné sa vole preto, že, že beneficia, nejaká beneficia a malevolentné kvôli Melishews. Hmm. S týmito slovami to bolo dobre. Zrejme. Tak, ok. Hmm. No a títo nordici potom kontaktovali vojensko-priemyselný komplex Spojených štátov a varovali pred nástupenou cestou, na ktorej boli s ponukou asistencie, ako ju zvrátiť, s tým, že by mala administratíva byť viac otvorená k príjmaniu spirituálnych informácií. Čo ale samozrejme aj Zenhaverovi nebolo umožnené, aj vďaka Majestic 12. Jeho poradcovia pre národnú bezpečnosť sa pod jej vplyvom odmietli vzdať potom tých nukleárnych zbraní. A potom v roku 1955 na základní Holomen sa stretol s vysokými šedými, s ktorými bola uzavretá dohoda pod označením TAU-9, v rámci ktorej títo poskytli šedy časť svojich technológií a vláda americká zazumožnila tejto skupine ľudí z iných svetov robiť experimenty na ľuďoch. A to potom už vlastne aj veľa ľudí, teda, ktorí sa zaoberajú týmto informáciami, prišli do styku s tým, že určití ľudia boli aj unesení a aj, aj boli, aj boli no, aj filmy spracované na základe týchto, týchto, uh, týchto vecí a uh, jeden, uh, jeden film, neviem si teraz spomenúť to presne uh, meno toho filmu, On, to sa odohral, séria takých incidentov na, na Aliaške, ale bol jeden film a potom možno uh, si spomeniem a, a poviem, Mila Jovovič hrala, hrala v tom filme psychiatričku ktorá vlastne no, no, vypočúvala ľudí s týmito zážitkami. A potom ďalšia benevolentná skupina, s ktorou sa Eisenhower stretol, boli tzv. modrí, ktorých agenda bola mieru milovná, tiež rovnako ako agenda nordikov. A tí tiež dávali duchovne povznašajúce informácie, informácie o vedomí, a v rámci toho poskytovali alebo ponúkali pomoc pri integrácii s inými civilizáciami. Čiže v podstate veci, ktoré americká armáda alebo ten militaristicko-industriálny komplex nemal možnosť ako využiť na svoje cieľa a svoju agendu. A potom ešte predtým, než uh, sa zás k Johnovi Fitzgeraldovi Kennedymu, chcem sa ešte zmieniť o tom, že uh, Dwight D. Eisenhower mal vo svojej rozlúčkovej reči v januári v roku 1961 prejav, kde varoval ľudí a hovoril, o tom, že vláda sa musí brániť neoprávnenému získavaniu vplyvu vojensko-priemyselného komplexu. No a po jeho odchode koncom januára 1961 prichádza opäť na scénu John Fitzgerald Kennedy, ktorý vyhral voľby prezidentské a preberá po Eisenhowerovi úrad prezidenta. Mesiac potom 19. februára 1961 vydáva Kennedy pokyn, aby programy psychologickej vojny boli pod kontrolou jeho poradcu pre národnú bezpečnosť. V júni potom chcel JFK implementovať prezidentský dohľad nad tajnými operáciami CIA cez šéfa svojej kancelárie. A tieto akcie boli Kennedyho snahou získať prístup k tajným projektom, ktoré mali čo dočinenia s tematikou UFO a mimozemského života. No a tu narazil na odpor Alena Dalesa, vtedajšieho riaditeľa CIA, ktorý bol proti tomu, aby Kennedy, aby Kennedy mu bol udelený prístup k týmto informáciám. Alen Dales bol kľúčovou postavou v boji o moc s Kennedym, ktorá sa týkala predovšetkým odhalenia činnosti skupiny Majestic 12 a jej kontrolou tajnými spísmi o UFO. No a tento boj o moc dokazuje aj uniknutý návrh čiastočne spáleného memoranda, údajne zachráneného z horiacich zvýškov spisov Jamesa Engotona po jeho smrti v roku 1987. A James Angleton bol toho času, keď bol Kennedy prezident, šéfom kontrarozviedky americkej. A toto memorandum obsahuje dalesové príkazy ohľadne toho, ako kontrolovať informácie o UFO, ale aj to, ako zabezpečiť, aby tieto neboli zdieľané s prezidentom. A zakazuje v ňom, aby k dokumentom vo vlastníctve CIA a Majestic 12 mali prístup členovia prezidentovho týmu pre národnú bezpečnosť. No a potom druhá fáza konfliktu, ktorá mala v konečnom dôsledku fatálne následky nastala 20. septembra 1963, keď sa John Fitzgerald Kennedy pustil do stratégie, ktorej cieľom bola spolupráca medzi agentúrou NASA so sovietským vesmírnym programom, čo viedlo k stupňujúcej eskalácii konfliktu s touto skupinou Majestic 12. A ďalšie uniknuté dokumenty potom hovoria o tom, že JFK chcel od CIA, aby agentúre NASA poskytla informácie o UFO ako súčasť snahy o vzájomnú spoluprácu so sovietmi ohľadne vesmírneho programu. No a to by potom malo následne za následok zverejnenie týchto informácií verejnosti Spojenými štátmi a Sovjetským zväzom. Potom pred valným zhromaždením OSN 20. septembra predniesol Kennedy svoj prejav, v ktorom sa vyslovil za vzájomnú spoluprácu v tejto otázke. A tu uvediem takú podrobnosť, o ktorej sa zmienil Chruščov syn, že 10 dní predtým ako Kennedy predniesol v júni 1961 ešte, mm na samite vo Viedni svoj prejav v kongrese, kde hovoril o tom, že Američania pôjdu na mesiac, navrhol Nikitovi Chrúšťovovi spoluprácu v rámci vesmírneho programu, ktorý to vtedy odmietol. Potom v kongrese a v agentúre NASA nemalo hľadne tejto záležitosti Kennedy podporu a z tejto iniciatívy nakrátko vycúval aj z dôvodu, že Chruščov vtedy neprejavil svoj záujem o túto spoluprácu. No a Chruščovou syn tiež spomína, že jeho otec mu po Kennedyho septembrovom prejave v oktobri 1963, o dva roky neskôr, dva mesiace po tom spomínanom prejave v OSN septembrovom, hovoril, že rozmýšľa nad tou Kennedyho ponukou. A jedným z dôvodom, prečo sa pohrával s touto myšlienkou, bolo, že potom po kubánskej kríze v roku 1962 chrúščová dôvera voči Kennedymu stúpla veľmi vysoko. Potom nastal ďalší moment, keď 11. novembra 1963 zlyhala sovietská misia na Mars pod názvom Cosmos-21. Tedy dosiahol deň NATO Kennedy s Chrúšťovom dohodu ohľadne spoločnej vesmírnej misie, ako aj zdieľania týchto informácií o UFO. Kennedy 12. novembra vydal memorandum o zdieľaní spisov o UFO s organizáciou NASA a Sovietmi, ktoré bolo zaslané šéfovi CIA Johnovi McConaugheyovi ktoré bolo následne odovzdané Jamesovi Engeltonovi, ktorý bol šéfom kontrarozviedky. A tento Engelton kontroloval prístup k spisom o UFO, pretože on bol v podstate aj v styku s touto skupinou Majestic 12. Engelton touto požiadavkou nasledoval prísne tajný súbor smerníc Majestic 12. A jednou z, tých, z týchto smerníc bola prísne tajná smernica o atentáte. A tá hovorila o tom, že v prípade, ak nejaký štátny predstaviteľ nebude kooperovať s Majestic 12, uplatní sa v plnom rozsahu. A tu teda podotýkam to, že bývalý šéf CIA Dales, bol spolu s členmi Majestic 12 zainteresovaných v schválení tejto smernice. A znenie tejto smernice bolo v kódovanom jazyku a je znenie bolo následovné. Keď podmienky nebudú prispievať k rastu nášho životného prostredia a vplyv na Washington už nebude možný, v počasí absentuje možnosť zrážok. Malo by byť mokro. 22. novembra bol Kennedy v Dalase zabitý. Allen Dallas, ktorý mal vypracovať spomínanú direktívu pre Majestic 12, sa neskôr stal členom Warrenovej komisie, ktorá vraždu Kennedy ho vyšetrovala. <laughs> to, je také, to je také zaujímavé. To je, keď som to prirovnal k dnešnej dobe, to je ako keď toto Robko Fico pobehuje pred kamerami a vykrikuje, že ide bojovať proti korupcii. Také milé to je. Dobre, dáme si, dáme si prestávku. Ja som dohľadal ten film, vidím, že sa to volá The Fourth Kind, asi štvrtý, a štvrtý druh. druh hej, hej. A po prestávke samozrejme necháme možnosť poslucháčom, aby volali a písali. A ak píšu, tak prečítame, a ak budú volať, tak ich samozrejme pustíme do relácie. Tak vraceme sa do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Vox Populi, Vox Dei. Takže Môžete volať na 0919280472, ak máte otázky na hostia, na Tomáša Lavača a písať. Samozrejme, môžete na studiozavinášinfovojna.sk. Jozef nám píše, že zdravím vás, podľa vášho hostia reptiliani ovládajú iluminátov. A ja neviem, o tom sme sa dneska vôbec nebavili. Čo k tomu? No, reptiliánska rasa to je jedna z civilizácií, ale uh, k tomu sa potom dostaneme neskoršie. Uh, nie je to tá hlavná uh, rasa ľudí, ktorá uh, je administratorom uh, celého tohto procesu. Dobre, a to... Ale je to jedna z negatívnych frakcií, ktorá, ktorá významne uh, svojim uh, spôsobom tu funguje a ja by som tú frakciu podľa tých informácií definoval ako hrubokrky <laughs> mafiáni, taký spodok spodok toho, toho toho systému kontroly, ktorý plní svoju funkciu pretože tam treba brať nazratel toho, že tá štruktúra ovládania aj v rámci exopolitiky mimo planéty Zem o, má svoju hierarchickú štruktúru a rasa, ktorý, civilizácií, ktorú reprezentujú o, reptiliáni, o, je len jednou z tých ráza Je, je jednou z tých ráz, No. Dobre, ďalej pokračuje Jozef, že a k tomu cestovaniu v čase sú informácie, že už Tesla zo CIA jej vytvorili cestovanie v čase, teraz váš hovorí, že to vytvorila mimozemská civilizácia, dôkazy stále nie sú. Aký máte na to názor vy? No ja mám na to názor taký, že Tesla zomrel v 43. si bola založená v 47. Takže nie, nerozumiem celkom otázke, lebo nejak... No, toto, to, to, to je dosť veľmi zaujímavá teda, uh, poznámka, pretože uh, neviem, či to bolo pred koncom, pred koncom vojny, uh, bolo, je to pravda, Tesla, Tesla s Einsteinom a uh, s jedným matematikom, s von Neumannom, uh, pracovali na jednom experimente, a pracovali na jednom projekte, ktorý mal označenie Rainbow, ale to známejšie označenie bolo Philadelphia Experiment, kde sa vo Filadelfii v roku 1943 na lodi Eldridge, čo sú aj záznamy, samozrejme dostupné, podarilo vytvoriť okno v čase. A ten experiment spočíval v tom, že vtedy námorná tajná služba sa v rámci vojny snažila vďaka tým svojim vyvíjaným technológiám zneviditeľniť pred nepriateľskými radarmi pomocou Einsteinovej teórie jednotného pola. Za použitia elektromagnetických frekvencií nejaký štít, ktorý spôsobil to, že buď loď alebo lietadlo sa stalo pred nepriateľom neviditeľným a stalo sa to, že sa tento experiment vymkol spod kontroly a po nejakú dobu nejakých 20 minút sa, teda objavil sa nejaký modrý záblesk a po dobu nejakých 20 minút tá loď úplne zmizla. A svetkovia potom následne, ktorí vypovedali ohľadne toho incidentu a ktorí, ktorí videli, čo sa, čo sa, dialo, tak boli potom námornou tajnou službou prenasledovaní pod hrozbou obvinenia z vlasti zrady. A bolo im vyhražané, že ak by niekedy niečo odhalili, čo videli, tak sa im niečo zlé stane. A ľudia, ktorí tam operovali na tejto lodi, boli dvaja bratia, myslím, Edward Duncan kam. Edward a Duncan Cameronovci. A tí operovali vlastne ten, ten mechanizmus, ktorý spôsoboval to zneviditeľnenie tej lode. A stalo to sa. Bol nejaký elektromagnet, nie? Hej. A stalo sa to, že títo, títo bratia sa potom potom vyskočili, vedeli, čo sa, čo sa deje, tak vyskočili. Tam, tam nastal totálny chaos. tam ľudia sa priškvarili k palube tej lode a proste horeli, skákali von a títo dvaja bratia, ktorí operovali ten, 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 mechanizmus, vyskočili, vedeli, čo sa deje, vyskočili z lode. A stalo, to bolo v roku 1943. A stalo sa to, že ako vyskočili z lode, tak sa objavili, ale respektíve ocitli v roku 1983 v Montoku na konci Long Islandu, kde ich privítal ten jeden z účastníkov tohoto experimentu, ten matematik von Neumann. A to už samozrejme Einstein a Tesla nežil. Einstein Zomrel a Tesla, myslím, že on bol tiež nejakým spôsobom umlčaný, lebo predstavoval bezpečnostnú hrozbu na základe tých informácií, ktoré, s ktorými on prišiel do styku. A von Neumann podľa týchto udalostí, a potom bol aj filmovaný, bol, bol, bol jeden film, Philadelphia Experiment, ktorý o tom hovorí, ktorý bol natočený vlastne na základe skutočnej udalosti, len teda bol nejakým spôsobom prerozprávaný, tak samozrejme tie, nemusia tie historické fakty úplne, úplne, úplne súhlasiť. A von Neumann týmto, oni boli unesení proste 40 rokov dopredu, tak boli unesení tým, čo videli títo dvaja bratia. Takže jeho, jeho unieslo 40 rokov, dopredu, 40 rokov do, dopredu, do Hampton zišiel aj medzi bohatých ho to odnieslo. Hej, trošku, trošku vyššie. <laughs> Inak ja som tam bola, kedy bol, ešte keď som počas štúdy, to je tiež taká sranda, že vlastne v tej oblasti som ja bol pred nejakým... Išli ste až úplne na koniec do Montoku, hej? He? Hey, hey. Ja som bol v oblasti Shelter, shelter Islandu a nechceli sa vrátiť títo, títo ľudia, títo dvaja bratia a von Neumann im povedal, že sa musia vrátiť. A oni, že prečo? A on povedal, že pretože história tak povedala. A museli ich teda poslať, aby vypli tie generátory na Eldridge, nakoľko ten vortex, ktorý bol otvorený, začal vytvárať jednoducho katastrofu nebezpečných rozmerov. No a potom ako on vedel, že presne tam prídu v tej dobe? To ja neviem. Viete, že ako to, vedel, to že za ja so 40 rokov tu teraz ideme to, tieto, do Hamptons tieto... a ideme za chlapcom. Vôbec, vôbec tieto chlapcom. podrobnosti neviem, to, to, sú, to sú len veci, ktoré som ja naštudoval a neviem presne, že lebo to, toto teraz, čo hovorím, tak to je na základe tých naštudovaní a už si presne nepamätám ten, ten film čo presne že či, či tam aj toto bolo zmienené, tento no, doktor von Neumann. A, no vrátili sa, títo bratia sa vrátili späť do roku 1943 a Edward, Edward a Duncan. Edward potlo, potom zobrel s tým, že nikto jednoducho tomu príbehu neveril a Duncan sa potom vrátil tiež s ním ale vraj sa teda vrátil potom späť do roku 83, kde zostarolo 40 rokov za pár týždňov. To čo znamená, že nemal tú technológiu, čo mal Good? Tam už to išlo zrejme, zrejme tou prirodzenou časovou líniou. Neviem, neviem, si to inak akože vysvetliť. Dobre, máme tu hm. ďalší, ďalší telefóna, teda e-mail od Svetlany. Píše, že dobrý večer, super vysielanie. Dnes ide Tomáš Hlaváč oproti minulému ako motorová píla. No ak bolo... pozdravujem, pamätám si na váš mail z minulého týždňa, takže zobral ak, som si to k srdcu. Ak toto je motorová píla, tak potom musím si vypočuť asi tú reláciu z minulého mesiaca. Spomenul seriál Battlestar Galactica, ktorý mám napozeraný celý okrem iných asi všetkých sci-fi. Neviem, či si pamätá na seriál z 90. rokov Babylon 5 nízkorozpočtová záležitosť zo scenaristického boha a Michaela Starčinského, jej srdcová záležitosť, najlepšie sci-fi všetkých čas, kde sa, kam sa hrabe Star Wars. Dávali to na nejakom kanáli asi o druhej v noci, a že to do, do tretej pozeral, potom o piatej do práce. Totálne rozbitá, ale že stálo to za to. Hm. Ja tu spomeniem ešte William Tompkins za toho hlavného inžiniera toho o, programu Apollo, a ten označil, on má momentálne spolu s Corim Gúdom rozhovory s Davidom Wilkokom na gaia.com sériu svedectiev v rámci toho programu, on sa volá Cosmic Disclosure, alebo Kozmické odhalenie. A tam sa vyjadruje o týchto veciach. A toto nepovedal, myslím, že priamo tam v tom zmienenom programe, ale sa vyjadril niekde inde a on označil osobu v rámci vtedajšieho rozvíjajúceho sa kozmického programu admirála Leslieho Stevensa, ktorý bol súčasníkom admirála Ricka Botu. A čo je zaujímavosťou je, že jeho syn Leslie bol v 60. rokoch producentom show Vonkajšie hranice kde niekedy v roku 1965 bol aj Jean Rodenbury, ktorý sa od neho učil, ako dať dohromady nejakú sci-fi show. A vrátanie informácií, ktoré čerpalo od Stevensa, to viedlo Rodenburyho k vytvoreniu Star Treku. A potom ešte aj ďalší producent Glenn a Larson, ten, ten stal napríklad za o, seriálom Battlestar Galactica. Tak ten bol tiež v spojení o, so Stevensom. A ten napísal dokonca pilotný film k tomuto seriálu Battlestar Galactica. Dobre, máme tu ďalší uh, e-mail. E iva nám píše uh, toto je asi iný pohľad. Dobrý deň, a dovolte prosím pripomienku, Host uh, poníma tému zo zorného uhla, ktorý je duchovne nesprávny a je určený na to, že má byť infiltrovaný do spoločnosti. Jeho jadrom je živá téza presvedčenie, že mimozemské civilizácie sú so súčasťou zemského osudu. Je to súčasť mytológie, iluminátov a nemeckých templárov. Na túto tému má celkom iný názor pravoslavná církev, ktorá vníma tieto bytosti a UFO jednoznačne ako prejavy démonov, varuje pred tým, že čo za oklamanie sa na ľudstvo chystá až po zostúpenie na zem ako by spasiteľa mimozemšťana. V skratke odporúčam aspoň film od Kerevovej Zagorov proti Boga. Podstatu UFO s mimozemšťanom odhalil na vlastnej koži bieloruský vedec Viktor Vejnik. Na trhu je jeho kniha Dva svety, dve vedy. Zajímavý je aj kniha Julian von Salamon Als z Agender Dritten Macht kde sa oveľa presnejšie vysvetľuje podstata a zákulisie nemeckého výskumu, ako odznelo a je tu aj predstavená mytológia informačne zaujímavo. Ale treba vedieť, že ide o démonov a nie o mimozemšťanov, ako tvrdia. Aspoň jedno z presnenie, UFO má dve podstaty. Technický vynález vyvinutý nemeckými templármi za pomoci podľa nich s mimozemšťanom správne padlých duchov Nemecko-Druhá svetová vojna, potom Antarktída a tá druhá podstata je objekty jemnohmotnej podstaty padlých duchov, démonov. Mm -hmm. Ďakujem veľmi pekne za poznámku, aj za názor. O, ja to berem ako názor, ktorý je relevantný a ktorý samozrejme v rámci kritického myslenia je potrebný Takže ale tu by som teda spomenul napríklad keď už sa týka o, o, Ruskej pravoslávnej církvy, Tak o, patriarch Kirill myslím, že o, bol minulý rok o, a k tomu sa potom tiež dostaneme, keď prejdeme k Antarktíde a čo aj ako ste Vinorbert potom spomenuli o, v predchádzajúcej časti, o, kde tam dolovali a našli určité technológie. a veľmi zaujímavé veci na tomto kontinente, tak uh, to je fakticky Disneyland uh, syndikátu, lebo potom krátko zase na to tam prišla anglická rodina, kráľovská, si tieto objavy pozrieť, ktoré... A tu je teda zaujímavý postreh uh, posluchačky alebo poslucháča? Posluchačky o tom, že to je agenda iluminátov alebo syndikátu. Máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tu je Stano z Nemecka. Ja vás pozdravujem, pani. Chcel som sa spýtať na váš názor, aký máte... Pravdepodobne patrí do tejto sféry aj tzv. USO. Unte Semarine Objekt. A môj úžasne obľúbený film je takzvaná hlbina, alebo ebisa, sa to povie. Eby, Ďakujem no. za vyjadrenie. Ďakujeme. Mhm. O, neprišiel som do styku s týmito informáciami. A hlbina to bol o, film, kde prišli o, neskoršie tí, potápači alebo čo to boli tak ni nižšie, nižšie do, ja sa, do hej, ja sa hej nepamätám na ten viem že som to hej. videl, ale videl som to ako veľmi mladý. Mm -hmm. hm. o, myslím, že hej. No, korešponduje to do určitej do určitej miery, hlbina na určite. O, s týmito, s týmito vecami. Marian nám píše, zdravím pani David Ikes na túto tému, ako všetci vieme, robí impozantné prednášky, ale v Českej republike a dnes už aj na Slovensku žije človek, ktorý o týchto veciach taktiež hovorí už možno aj 20 rokov. Už veľmi dávno hovoril o tom, že ľudia budú čipovaní, že mimozemské technológie sú nám enor enormnou rýchlosťou podsúvané ako naše a že je spoločnosť manipulovaná hlavne filmami k veľkému odhaleniu a tak ďalej a tak ďalej. Tento človek sa volá Ivo Benda. A ja sa mu ospravedlňujem, že som sa kedysi na jeho slovách veľmi hlasno zabával, aj keď to bolo hlavne vďaka takej infantilnej forme, ktorou to prezentoval. Lebo s postupom času sa ukazuje, že tieto jeho absurdné veci sú zrejme pravdivé, ďakujem za reláciu, má to veľký význam. Mm -hmm. Ja som nepočul. Počuli ste? Počul Benda? som. O, Ivo Benda, to je... Ja ho nepoznám. Ja len viem, ja len viem, že... Ten človek stojí za o, nejakým takým zosmiešňujúcim projektom, ktorý sa volá Vesmírny ľudia. A ja som neskúmal do podrobnosti všetky tieto veci, ale nechcem ho uraziť ani, ani týchto, týchto vecí, lebo ja nepoznám ten kontext. O, mne osobne, aspoň z toho povrchného vnímania, to prípada nie až také, ako sú tam veci, ktoré, ktoré korešpondujú s týmito záležitosťami, ale ten charakter sa nesie takým spôsobom, že tí ľudia, ktorí to vnímajú a ktorí to kritizujú, oprávnene to kritizujú a vnímajú a zosmiešňujú formou, akou to, toto zoskupenie jednoducho prezentuje. Dominik píše, píšu na ten film, že to je štvrtý druh a, a že to je pecka. A Peter píše, Norbert je úžasné počúvať, ako ľuďom hrabe. Ten človek tomu fakt verí. Veríte všetkým týmto veciam? Teraz, dobre, jedna vec je, jedna vec je veci, ktorým ku sa naozaj dá dostať, aj, povedzme aj, jak, jak ten Bird, lebo to, to sú fakty, to vieme. A, to si, to si viete dohľadať, ale povedzme toto, čo Good rozpráva víte, alebo Wilcock. Veríte tomu vy vlastne? Uh, časť z tých informácií rezonujem, tak by som to povedal. Dobre, moja otázka ďalšia je, a prečo? Uh, neviem vysvetliť ten spôsob, to, prečo tým spôsobom jednoducho rezonujem sú veci, ktoré v človeku sa nachádzajú v podvedomí, ktoré sa, ktoré sa jednoducho. Keď človek príde do styku s určitými informáciami, tak to začne korešpondovať s určitými vecami z podvedomia. Ja to neviem vysvetliť. Ale vnímam to do určitej miery kriticky pretože vnímam a porovnávam informácie od ďalších zdrojov, ktoré tiež prinášajú podobné posolstva. Uh, píše nám to, iba som to preletel, a bude zaujímavé to prečítať. A Gábor z Nitry nám píše, že vlastným dlhodobým výskumom UFO som zistil. Mimozemšťania zatajujú svoje návštevy planéty Zem, ale vysvedcujú, kade chodia, lietajú, aby ich každý videl. Nikdy nepochopím, na čo vysvedcujú, prečo sa pri ich vyspalej technológii nezaobídu bez bytočného vysvedcovania. Takmer každé pozorovanie sa začína slovami Videl som na oblohe svetla. Po druhé, majú úžasné technológie, ale asi nie je dobré k tomu, aby mohli Zem navštívať bez častých havárií. Preletia až sem z druhého konca vesmíru, len aby tu drbli na Zem a veľmi často. No tak aj my, aj my často hovoríme. A idem, idem ďalej. Zistil som, že všetci mimozemšťania majú manuál, ktorý im hovorí, že ak už majú drbnú na Zem, nech robia v Amerike. Ak mimozemšťania niekoho unesú, musí splňať všetky nasledujúce podmienky. Musí to byť žena, musí to byť američanka, musí mať viac ako 120 kg, musí byť stará dievka, musí žiť v trailery a byť na sociálnej podpore, musí mať psa a ak niekedy zverejnia nejaké tabloidy, rozhovor s unesenou, musí psík byť tiež vyfotený aj s majiteľkou. Hm. <laughs> Ja neviem, ja som, ja tieto tabloidy nečítam a, a možno asi videl viac, viac takýchto, uh, takýchto prípadov, že uh, tí, čo hovorili, že boli unesení. Hej, no, uh, no poslúchač uh, tam vlastne povedal uh, o tom, prečo... Popísal nejaký popísal, starého Popísal, typu. že, že, že uh, hav havárie, prečo sa, prečo sa dejú. No havárie sa dejú aj z toho uh, dôvodu. Uh, určité havárie sa stávajú aj na základe určitých poveternostných, si myslím, podmienok a určité haverie sa týkajú toho, pretože ten tajný vesmírny program a fakticky, a k tomu potom neskôršie dôjdeme, karanténny status planéty Zem je tu udržiavaný sílami, respektíve zložkami tohto tajného vesmírneho programu, ktorý eliminuje, respektíve si dovolí tú drzosť zostreliť tieto lietajúce stroje, čo je, čo je nonsens. Peter pripomína a Peter, ja ti ďakujem, Norbert. Host by mohol ešte zodpovedať tvoju otázku, prečo nacisti nevyužili spomenuté supertechnológie na vierate vojny. Ďakujem za... No ja som to s myslím, že som aj o, to načetol, pretože o, tá agenda sa presunula o veľa sofistikovanejším spôsobom do Spojených štátov, o, kde sa infiltrovali do vojensko-priemyselného komplexu. A teraz prichádzam k tomu, čo som teraz pred chvíľou povedal. Udržiavajú aj v rámci tohto vojensko-priemyselného komplexu karanténny status planéty z dôvodu svojej agendy. Dobre, mate, Matej, Matej nám píše. Dobrý večer, Prem. Ako to človek všetko počúva, číta tieto informácie okolo mimozemských technológií a kontaktom o ľuďmi s inými bytostiami, tak to znie ozaj neuveriteľne. Je to naozaj široko obsiahla téma s množstvom otázok. Chcel by som sa dotyčného pána spýtať, či už počul o tvorcoch krídel a či je to ozaj o nich pravda. Neviem, Neviem presne, to by, mm, to by ste museli špecifikovať, čo máte uh, na mysli. Uh, neviem, Wingmakers. Hej. Uh, ja som o tom nepočul. Neviem, či presne posluchač uh, má na mysli, čo ja, ale uh, čo ja viem, tak Wingmakers sú pozitívna civilizácia ktorí sú teda z toho titulu v pre, preklade o, o, tvorcovia krídel alebo niečo také, ale neviem, či presne toto mal posluchač na mysli, o, čo sú potom označovaní v určitých prameňoch ako, ako anieli. Ale neviem presne, že či, či toto ste mali na mysli. Je nám telefonát, tak ho zoberieme. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Iva. Ja by som chcela doplniť tú otázku, čo sa pýtal posluchač, že prečo nepoužil Hitler a tie zbranie v druhej svetovej vojne. Ešte podľa toho, čo som písala, Julian Salamon, teda čo písal Aus Agenda Macht, a v tom čase ešte mali len prototypy, ešte to nebolo vyrobené. Um, títo nemeckí templári, oni chytali sa akože použiť to zbranie, ale oni chceli aj Hitlera. A Hitler, oni akože nebolo to jedna, práve že neboli na jednej lodi. Výrob, Hitler nebol na jednej lodi s výrobcami tých zbraní. A oni v podstate pred koncom vojny utekli na, teda na tu, do tej Antarktidy, hej. No a to je asi tá odpoveď, že ešte neboli tie zbranie od vyvinuté. Ja si zložím lebo počujem svoju ozvenu a zle sa mi rozpráva. No, ďakujeme veľmi pekne a prerošuje vás, neviem čo sa deje. A, možno ste na... A, na zlom mieste. Dobre, Rado nám píše, pozdravujem do štúdia a z toho mi vyplýva, že celé toto je o energiách, ak by sme mali iný zdroj energii okrem ropy tak tí, čo ovládajú zdroje, by boli odpísaní. Je to tak? Je to. Je to jedna z častí o, pravdy na tom. Ale nie komplexne. Toto je len jedna časť. Ale k tomu potom dospejeme neskôršie. To je. Ale tento predpoklad je jednoducho o, dôvodom, keby nebola Ropa, kedy boli k dispozícii voľné energie, tým pádom finančný systém, ktorý poznáme by nefungoval takým charakterom akým funguje nebol by podporovaný o, ropným priemyslom a tým pádom teda by ľudia mali k dispozícii voľné energie, ktoré vyvíjal Tesla a tým pádom by tá civilizácia vyzerala úplne inak No áno, energie vás vedie držať za veď ako to je jasné Uh, Adrian píše, dobrý večer, chcem reagovať, pokiaľ ide o napríklad šedý, ide o demonické bytosti, ktoré opisuje Biblia, aj nefilim, ak poznáte aj kostry, ktoré sa našli. Málo vieme. Uh, uh, je možné, že určitá skupina šedých sú benevolentné bytosti a určitá skupina tých, ktorí niekto nazýva šedí, sú o, malevolentné bytosti a jednoducho my sme len na začiatku o, poznávania týchto vecí a tam treba mať o, dvere a vedomie otvorené a o, byť prístupný k viacerým teda pohľadom a, a hľadať pravdu. Dobre, trošku musíme zrýchliť čas, sa nám naplnil, ale ja doklepem e maily aby zase som zase nebol obviňovaný z niečoho. Predsa len táto, táto téma je trošku citlivejšia. Maroš píše: Zdravím super relácia. Chcem sa opýtať Tomáša, a ako dlho sa venuje týmto záležitostiam? Intenzívne od roku 2012. A predtým tiež ste sa nejak s tým zaoberali? Veľmi okrajovo. Uh, ešte Adrian nám píše, že nepochybne sa jedná o prebrať celého sveta, ak ľudia nemajú poznanie Boha, tak prázdne miesto vyplní UFO a na to potrebuje aj technológie a podobné veci. Miro Strenčina píše, čau nepočúval som vás zo začiatku. No to, títo sú najlepší, tých mám najrečej. Ale prečítam to. Občas je vidieť biele disky, ktoré likvidujú chemtrails. To, videl som nejaké video na to, ale tiež som uh, potom k tomu videl, že, že to je... Hej, boli, boli aj... Oh, že je to CGI. Disky, disky, ktoré, ktoré boli vo Fukushima. Ktoré boli aj nakrútené. Ja to dočítam. Hmm. Väčšinou sa pohybujú strašne rýchlo, keď je ich celý Roj dokáže zlikvidovať chemtrails, keď je ten biely disk sám strieľa do chemtrails biele svetlo, keď sa so dvaja robia okolo chemikálií a chemtrail špirálu. Na YouTube je dosť videí, keď si dáte orbs chemtrails. Na vlastné oči sme tieto disky videli už niekoľkokrát. Mama dodnes hovorí, že no to bolo divné. Vie o týchto diskoch niečo náš hosť. Mne to pripadalo ako nejaké živé bytosti imunitného systému Zeme, ktoré likvidujú chemtrails ako infekciu. Nezdalo sa mi, že by to mohlo byť diablami vytvorený hologram. Ja si myslím, že som odpovedal. Dobre. Vie hosť povedať niečo k satelitu Black Knight? Uh, myslím, že ten satelit uh, patrí pod administratívu uh, Chimery Group, ktorej sa budeme neskoršie venovať. Uh, teda dosť dlhšiu, dlhšiu dobu uh, funguje na obežnej dráhe. Niektoré práve hovoria o tisíckách rokov. 13 tisíc sa mi zdá, že hovorí. No, no. Budem, budem sa tomu venovať potom neskôršie. OK. Dobre, posledný e-mail uh, je od Michala. Dobrý deň, otázka. Prečo teda Hitler nepoužil tie svoje lietajúce stroje? Dobre, tak to sme, uh, to sme zodpovedali. Tomáš, uh, veľmi pekne vám ďakujem a budeme sa počuť zase za nejaké 3-4 týždne. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý večer všetkým poslucháčom aj vám, Norbert. Ďakujeme. Ja poslucháčom samozrejme chcem poďakovať za podporu, ktorú prejavu tomuto projektu, ale vrátim sa ešte naspäť k Tomášovi. Tomáš, čo bude v ďalšej relácii, o čom sa budeme baviť? Budeme spomínať skupiny, ktoré stoja za tým karanténnym statusom planéty Zem a tieto skupiny sú uh, takzvaná čierna šlachta a väčšinou pochádzajú uh, z Talianska. Dobre, uh, ďakujeme. A zajtra sa tu stretneme s Patrikom Linhartom a budeme sa baviť o chutných papaniciach a chutnom žrádielku, ktoré si kupujeme v supermarketoch. Mám pre vás aj ja celkom, dnes ma poslucháč upozornil na jeden článok z mainstreamu, tak vám zajtra prečítam, pretože e, vyzerá to, že veci, ktoré sa normálne ľudia rozprávajú proste desiatky rokov, tak zrazu, zrazu to začína zaujímať aj mainstream. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.